ste sa zapojili do súťaže Cena Slovak Telekom? No keď bolo prvé kolo tejto súťaže, tak ja som vlastne mala nejaké veci pripravené pre deti, vtedy som robila prácu pre dyslektikov. No a zrazu som niekde v novinách našla, že pripravuje sa takáto súťaž, tak som to ešte nejak dorobila, dopísala a poslala som do súťaže. Druhý ročník, ktorý som absolvovala, v ktorom som zvíťazila, som prihlásila prácu, ktorá bola zameraná pre deti s poruchou matematických schopností, s dyskalkuliou. Fotila som rôzne veci, na ktorých sa dala deťom vysvetľovať trebárs násobilka, pretože oni sa ju síce mechanicky naučili, ale nechápali vlastne ten princíp, že čo to je, čiže ja som tam im fotila rôzne tabulky čokolády, koláčiky na plechu, okna na nejakých panelákoch a kopec iných vecí vlastne symetricky usporiadaných. No a mnohé deti akože na základe tohto tú násobilku pochopili a vlastne zistili, že o čom to vlastne je. Môžete mi povedať, ako vnímate moderné technológie na škole, prípadne v porovnaní s inými školami? No tak určite to je prínos pre deti a je to aj také pútavejšie pre ne, že pracovať takto s počítačmi. Povedz mi, čo teraz vlastne robíš? Rátam, koľko je okien alebo balkónov na dome. A baví ťa to? No. Je to jednoduché? No. Hrám takú hru, ktorej musím dávať alebo áno, alebo nie. A nie je to náhodou školská úloha? Je. Mala som tiež takú skúsenosť osobne, že dieťa povedalo doma, že na doučovaní so mnou sa hralo na počítači. No a proste tí rodičia ako si to žiadali to vysvetliť, že ako to, že sa hralo. No tak som im ukázala, že ako sa hralo, že boli to hry zamerané na matematiku a na rozvíjanie niečoho, nejakých schopností, tak potom už pochopili. Bude mať prechod na euro nejakým spôsobom dopad na dyskalkulikov? Určite, že prechod na euro bude mať dopad aj na dyskalkulikov, teda aj na nás samozrejme, tiež nevieme, že aké to bude, ale zase tieto deti, keď sú ešte také malé, oni ešte nejak tak nemanipulujú veľa s peniazmi, takže snáď v dospelosti, keď už teda budú zarábať len v eurách, tak to bude pre nich ľahšie. Prínos pani Strechovej bol v tom, že dokázala to, že si deti sadli k počítaču a spolu s ňou riešili niektoré veci, ktoré predtým normálnymi klasickými metodami boli pre nich neriešiteľné. Má podľa vás Cena Slovak Telekom zmysel? No určite má, už len kvôli tomu, že teda učitelia sú motivovaní, že vlastne sú odmenení za tie svoje aktivity tým, že teda tam získajú nejaké ocenenie. Ale určite to má aj význam aj v tom, že vlastne vznikla taká knižnica prác, kde si v podstate môžeme pozrieť, čo vymysleli iní a čerpať nápady z toho. Podporíte aj ostatných učiteľov v tom, aby sa zapojili do súťaže Cena Slovak Telekom? Majú dostatok priestoru na to, aby sa zrealizovali. Samozrejme, chce to nájsť si čas, nájsť si ten priestor, nájsť si tú tému, ktorá dokáže byť nosnou, dokáže byť zaujímavou. A to nie každý na to má, ale pokúsiť sa o to môže skutočne každý.